Historická Levoča ožije počas troch dní kultúrnym podujatím roka Tajomná Levoča. Jedná sa o 23. ročník festivalu Tajomná Levoča, ktorý v rámci Dní majstra Pavla organizujeme každoročne, s výnimkou nejakého jedného ročníka vždy v auguste. Je to podujatie, na ktoré by sme chceli pozvať novovešťanov, všetkých našich susedov i nesusedov, pretože ide o podujatie, ktoré sme koncipovali tak, aby si každý z tých návštevníkov našiel v rámci toho aj kultúrneho programu, ale aj sprievodného niečo svoje. Festival odštartuje vo štvrtok 17. augusta slávnostnými fanfárami z balkóna historickej radnice. Začíname vlastne už zajtra o 18:30, teda vo štvrtok, kapelkou Fajta pod vedením Štefana Štéca. Neskôr si pre nás Spišské múzeum pripravilo scenický program s názvom Prichádza niekto ako kráľ, ktorý sa uskutoční pri Múzeu majstra Pavla, takže bude to doplnené vlastne aj tou kulisou krásneho historického mesta. Piatkový a sobotnejší program začína už o 13. hodine a ponúkne pestrý výber hudobných žánrov. Okrem domácich umelcov sa návštevníci festivalu môžu tešiť i na známe tváre slovenskej populárnej hudby. Vlastne dali sme priestor samozrejme aj lokálnym interpretom a neskôr hviezdy, ktoré sú celoslovensky známe, za ktoré by som možno mohla povedať a predstaviť, že v piatok by to boli určite divákom známe trio Joya, Carmen Pal Baláš, Adam Ďurica, kapelka Akustika a Mike Spirit. A v sobotu to budú Tera Borsu, Chris May, Gitana, Alan Murin, Simi Living Life a potom naši Valky a Withouse, ktorí to uzavrú. K atraktivite festivalu Tajomná Levoča určite prispeje v piatok i v sobotu takmer v nočných hodinách audiovizuálna svetelná show. To také tajomné, veríme, že naplní bubnová show Batida so svojou takou bubnovo aj spojenou s lečou predstavením. V sobotu to bude Miroslav Brúj Žilka, ktorý je známy z Československom a Talent. Na zvyčajnom karpatskom remeselnom trhu, ktorý je súčasťou podujatia, sa predstavia remeselníci a majstri tradičných ľudovo-umeleckých výrobkov. V piatok a v sobotu budú svoj tovar nielen predávať, ale svoje výrobky budú vytvárať priamo pred očami divákov. Je pripravený samozrejme ďalší bohatý sprievodný program. Môžete využiť čas strávený počas festivalu v našom krásnom historickom meste návštevou historických pamiatok, muzeí. V piatok budú dokonca mnohé z nich otvorené až do polnoci. Priaznivci umenia môžu navštíviť galériu mesta Levoča, kde prebieha výstava Salvátora Dalího Božská komédia. Veľmi atraktívne môže byť návšteva veže baziliky svätého Jakuba, kde takisto v piatok do neskorých nočných hodín si môže urobiť výstup a pozrieť si Levoču a okolie z výšky v nočnom čase. Mesto Levoča nezabudlo ani na najmenších návštevníkov festivalu. Kým v tajomnej záhrade si deti užijú kopec zábavy, rodičia môžu v oddychovej zóne zrelaxovať. Kde vlastne počas dvoch dní od 14. hodiny na také 3 hodinky sme pripravili intenzívny program vždy pre detičky. Môžu sa stretnúť s rozprávkovými postavičkami obľúbenými, ktoré s nimi majú pripravený taký interaktívny program. Súčasťou festivalu budú i tento rok živé sochy a tiež medzinárodný festival vežovej hudby. Návštevníci festivalu si budú môcť vypočuť koncerty v podaní domácich, poľských i maďarských umelcov. Veľmi im doporučujem, aby si pozreli novozrekonštruované priestory radnice, ktoré sú naozaj veľmi pekné. Len predčasom, pred nejakým mesiacom sme ich otvárali a sú naozaj prekrásne. Takže hlásia počas je ideálne aj počas festivalu. Vstup je voľný, takže nič nebráni tomu, aby nielen novovešťania, ale všetci návštevníci strávili svoj čas v našom krásnom meste veľmi príjemne. Srdečne pozývame a tešíme sa na vás.